Takže najobľúbenejší model šatočiek s tylom, ktoré sedia každej žene, aj plnšie, aj štíhle. Štíhla si môže dať tu na opasoček, nič s tým nepokazí. Ale prečo vám ich ukazujem, ten istý model? Lebo ho máme v inej farbe. Bielo-čiernej. A ešte máme jedny, čo sú čierne a s motýlikmi, ale sú na inej predajni. Takže tu na ich nemáme, ale dodatočne dodám video. A máme ich stále v tejto farbe čiernej, modrej a zelenej. A sú aj v červenej, ale na tejto predajni sú vypredané, takže sú na ulici Botovej. Majú vrecuška, v dĺžke majú tylik, také voľnučké sú a veľkosti sú od 46 alebo 44 po 50. Cena je 129 €. Šatočky máme aj na ulici Botovej 5 v Žiline, kúsok od Auparku, alebo keď máte záujem o tieto šaty alebo o iné, kľudne mi volajte 0903 557 120. Teším sa a ďakujem.